Považie, súčasnosť, rok 2025. Vietor zafúkal chladný vzduch dolinou a šušťal cez listy stromov. Päťčlenná skupina turistov sa predierala zarastenou cestou. Ich baterky osvetľovali kameňmi posiatý chodník, no v diaľke za stromami už bolo vidieť tmavý obrys budovy. Starý mlyn, ktorý pôsobil, ako by ho niekto zabudol v inom čase. Sme tu! Zahlasil Michal, vedúci skupiny, keď zdvihol ruku a ukázal na mlyn. Vyzerá to lepšie, než som čakal. Myslel som, že to bude už len pár ruín. Mne to tu teda vôbec nepríde bezpečné, šepkala Nina, ktorá sa držala vzadu. Toto miesto mi je úplne nepríjemné. Z tieňa nedalekého krovia sa zrazu ozval hlas. Nemali by ste tu byť. Skupina zastala, srdcia im na okamih zabehli. Z tmavého lesa vyšiel starec. Jeho tvár bola zvráskavená, vlasy biele ako popol. Podopieral sa o palicu a na tvári mal výraz, ktorý neprezrádzal, či má z turistov strach, alebo si z nich robí srandu. Toto je prekliaté miesto, prehovoril a pozrel na mlyn. Ten, kto sa tam odváži vstúpiť, sa už nevráti rovnaký. A tí, čo ostali, tí už nie sú medzi nami. O čom to hovoríte? Spýtal sa Michal, ktorý nechcel pred skupinou pôsobiť vystrašené, ale nedokázal potlačiť chvenie v hlase. Starec sa usadil na zhnitý peň. Poviem vám, čo sa tu stalo, ale iba, ak ma budete počúvať. Jeho pohľad zamrzol na mlyne. Mnoho rokov dozadu. Považie, rok 1725. Sucho zničilo všetko. Polia zostali spálené, potoky vyschli a jediné miesto, kde sa ešte točil život, bol mlyn na kopci. Dedinčania ho obchádzali so sklonenými hlavami a tichým šepotmi. Hovorilo sa, že tam nikdy nezastane koleso. Že tam nikdy neprestane práca. Ale to, čo z mlyna vychádzalo, nebola obyčajná múka. Bola tmavá, zvláštne mazlavá a vždy prinášala so sebou ťažké sny a choroby. Do tejto dediny prišiel jedného dňa mladý muž. Mal sotva 20 a na chrbte niesol malú plátenú tašku, v ktorej bolo pár kúskov oblečenia a kúsok starého chleba. Jeho nohy boli zaprášené od dlhého pochodu a oči mu horeli nádejou. Počul o mlyne, o práci, ktorú tam ponúkajú, a vedel, že ak dostane túto prácu, nebude musieť ísť spať s prázdnym žalúdkom. Keď prechádzal cez dedinu, pohľady dedinčanov ho sledovali, ale nikto na ňo neprehovoril. Všetci sa zdali byť uzavretí, ich tváre zodraté a ústa stisknuté do úzkych čiar. Nikto nechcel byť ten, ktorý by sa ho spýtal, kam má namierené. Až keď stúpal po ceste, ktorá viedla k mlynu, ozval sa za ním starý, chrapľavý hlas. Chlapče, povedal starec, ktorý sedel na nízkej stoličke pred svojou chatrčou. Kam sa to chystáš? Mladík sa otočil a trochu nesmelo sa usmial. Do mlyna. Hľadám prácu. Starcova tvár sa zachmúrila a pokrutil hlavou. Do toho mlyna? Si mladý, máš život pred sebou, nepatríš tam. Potrebujem jesť, odvetil mladík a kývol ku svojim ošuchaným topánkam. A počul som, že tam potrebujú ľudí. Ľudí? Nie, chlapče, tam nepotrebujú ľudí. Tam potrebujú niečo iné. Starec sa odmlčal, jeho pohľad zaletel k mlynu, ktorý sa rysoval proti zapadajúcemu slnku ako tmavá silueta. Ale ak si sa už rozhodol, nebudeš môcť zostať tam. Príď ku mne po práci. Ponúknem ti posteľ a teplé jedlo. Nech ho tam aspoň chvíľu prežiješ. Mladík poďakoval, hoci nerozumel, prečo by tam nemohol zostať. Keď dorazil k mlynu, zvuk jeho kolies ho okamžite obklopil. Škrípanie, tlmené buchotanie a zvláštny ťažký vzduch. Všetko pôsobilo, ako by bol mlyn živý. Mlynár vyšiel von, mohutný muž s tvrdou bradou a prenikavými očami. Bez slova si mladíka premeral, ako by vážil jeho hodnotu. Potom kývol. Potrebujem niekoho, kto vie pracovať a nepýta sa otázky. Vieš pracovať? Áno, pane,
odpovedal mladík pevne. Tak zajtra začínaš, ale do mlyna nepatríš. Nie teraz. Jeho hlas bol pevný a neochvejný. Choď spať tam, kde ti niekto dá posteľ. Mlyn je len pre tých, čo mu patria. Mladík cítil, ako mu v hrdle vyschlo, ale prikývol. Nevedel, čo tým mlynár myslí, no vedel, že prácu potreboval. Vrátil sa k starcovi a prihal jeho pohostinnosť. V noci ležal na slamenej posteli v starcovej malej vlhkej chatrči. Cez malé okno mal výhľad priamo na mlyn. Koleso sa točilo aj v noci, čo mu pripadalo zvláštne. Vietor utichol, rieka bola len tichým prúdom, ale koleso sa pohybovalo s tichým, pravidelným rytmom. Starec sedel pri ohni a šepkal niečo, čo mladík nepočul. Keď ho však zavolal, starec na neho pozrel so zvláštnym výrazom. Sleduj ten mlyn, ale nikdy nevstup na kopec po zotmení, povedal ticho. Tam hore nič dobré nečaká. Mladík chcel namietať, ale niečo v starcovom hlase ho presvedčilo, že toto varovanie nie je len plané slovo. Noc bola zvláštne tichá. Mladík sa prehadzoval na svoje slamené posteli, ale spať nemohol. Cez malé okno stále videl na mlyn. Koleso sa otáčalo v rovnakom rytme ako cez deň. A hoci v okolí nebolo ani vánku, stále sa zdalo, že rieka pod ním žije vlastným životom. No to, čo ho vyrušovalo najviac, nebol pohyb kolesa, ale tichý zvuk, ktorý sa niesol dolinou. Nebolo to škrípanie, ktoré si všimol predtým. Tento zvuk bol jemný, ale nepríjemný. Niečo medzi šepotom a kvílením. Vychádzal priamo z mlyna. Zdal sa byť náhodný, ale keď sa sústredil, mal pocit, že šepoty majú rytmus. Takmer ako slová. Posadil sa a pozrel na starca, ktorý sedel pri ohni. Starec nehybne hľadel na plamene, ako by zvuk ani nepočul. No keď sa mladík nahlas spýtal, počujete to? Starcová ruka sa mykla a stisol kolena tak pevne, až mu obeleli hánky. Toto sú hlasy, zašepkal starec po chvíli, stále sa díval do ohňa. Hlasy tých, čo tam hore už nemajú svoje telá. Čože? Mladík nechápal. To sú len zvuky mechanizmov, vietor alebo... Starec prudko zdvihol pohľad. Nikdy som nebol hlúpa, chlapče, ani ty by si nemal byť. To, čo počuješ, nie je vietor. Sú to tí, ktorí do mlyna vkročili, ale už sa nevrátili. Odmlčal sa a jemne pokrutil hlavou. Ale teraz už spí. Zajtra tam musíš ísť a nebudeš chcieť byť unavený. Mladík si láhol, ale spánok neprichádzal. Zvuk z mlyna neutíchal, no čím viac na ňo myslel, tým sa menil. Už nebol len náhodným šepotom. Začal znieť ako detský smiech. Jemný, takmer sladký, no jeho echo akoby rezalo vzduch. Na druhý deň ho mlynár čakal pred mlynom. Zdalo sa, že tu strávil noc, ako by mlyn nikdy neopúšťal. Jeho tvár bola chladná, tvrdá ako kameň. Dnes sa ukáže, či si zaslúžiš prácu, povedal bez úvodu. Najskôr sa postaráš o koleso. Je to srdce mlyna. Ak prestane, mlyn zomrie. A potom zomrieme všetci. Mladík nerozumel, ale nekladol otázky. Pri pohľade na mlynára mal pocit, že otázky by znamenali problémy. Priblížil sa teda ku kolesu a snažil sa pochopiť jeho mechanizmus. Voda, ktorá ho poháňala, bola zvláštne tmavá. Ako by mala inú farbu, než mal potok, keď ho včera videl z diaľky. Voda bola ťažká, takmer mazľavá a jej povrch sa leskol ako olej. Čo je to s tou vodou? Spýtal sa nakoniec, nedokázal si pomôcť. Mlynár sa len uškrnul, ale nič nepovedal. Miesto toho mu ukázal dlhú tyč a prikázal. Vyčisti to. Ak sa koleso zastaví, všetko pôjde do pekla. Mladík začal pracovať. Po chvíli zacítil na rukách niečo zvláštne. Voda, ktorá na neho striekala a páchla ako železo. Skúmal svoje prsty a všimol si, že mu pod nechty zašla červeno-hnedá farba. Keď zdvihol pohľad k mlynárovi, ten ho už len sledoval s pohrdavým výrazom. Čo je, si z toho nervózny? Spýtal sa mlynár. Mladík pokrutil hlavou, ale cítil, ako mu studený pot steka po chrbte. A vtedy, keď zaboril tyč hlbšie do kolesa, uvidel niečo medzi drevennými lamelami. Vyzeralo to ako
Kosť? Nie, to nemohla byť kosť. Ale keď to chcel vytiahnuť, mlynár ho prudko chytil za ruku. Nie všetko, čo vidíš, by si mal brať do rúk. Zavrčal. Jeho hlas bol nízky a hrozivý. V tomto mlyne žije len to, čo má zostať ukryté. Mladík okamžite pustil tyč a ustúpil o krok dozadu. Mlynár ho sledoval tými chladnými, temnými očami, ako by presne vedel, čo sa mu odohráva v hlave. Po chvíli len mávol rukou. To stačí, vráť sa do mlyna a pomôž Silákovi, povedal, ako by sa nič nestalo. A nezabúdaj, tvoje ruky tu musia pracovať, tvoja hlava však nech zostane ticho. Mladík prikyvol, ale niečo v jeho vnútri sa spriečilo. Cítil, že sa deje niečo zlé. Ticho sa vrátil do mlyna, kde ho čakal muž tak mohutný, že sa musel skloniť, aby prešiel cez nízke dvere. Mal širokú tvár s hlbokými jazvami, ktoré kričali o násilnej minulosti. Tak ty si tu nový, zavrčal Silák, keď si utieral špinavé ruky do zástery. Som Silák, ty robíš, čo ti poviem. Ak nie, no uvidíš, prečo mi hovoria Silák. Mladík len prikyvol, hoci v hrdle cítil hrču. Čo mám robiť? Pomel múku, odvetil Silák a ukázal na obrovské vrecia. A dávaj pozor, aby všetko išlo správne. Mlyn nemá rád, keď sa niečo pokazí. Keď mladík začal pracovať, mlyn sa ozval. Mechanizmy zaškripali, kolesa začali byť o seba ako obrovské zuby. Múka vírila vzduchom a jeho nos zachytil zvláštny, ťažký zápach. Niečo medzi hlinou a krvou. Pri každom kroku sa cítil, ako by mu pôda pod nohami vibrovala. Zrazu sa však ozval šepot. Jemný, slabý, ale jasný. Pomôž mi. Mladík zdvihol hlavu. Kto to? Spýtal sa, ale Sila, ktorý stal na opačnej strane miestnosti, ho okamžite zahriakol. Drž hubu a rob, zareval. Tento mlyn má svoje pravidlá, ak ich porušíš, skončíš zle. Ale šepot neprestával, tento raz bol jasnejší. Prosím, neodchádzaj. Mladík sa začal rozliadať, hľadal zdroj hlasu, no nikde nikoho nevidel. Jeho pohľad sa zastavil na starej truhlici v rohu miestnosti. Bola pokrytá prachom, ale niečo na nej ho desilo. Ako by z nej vychádzalo slabé teplo. Čo je v tej truhlici? Spýtal sa ticho. Silak sa otočil a jeho tvár zčervenala od hnevu. Nechytaj sa toho, to nie je tvoja vec. Ale mladík sa nemohol prestať dívať. Niečo ho k tej truhlici priťahovalo. A potom z nej zrazu vyšiel slabý, ale zreteľný zvuk. Jemný detský smiech, ktorý sa niesol miestnosťou a miešal sa s hukotom mlyna. To bol smiech? Šepol mladík, ustupujúc od vreca múky. To bol len vietor, odvrkol Silák, no jeho pohľad sa na chvíľu vyhol mladíkovým očiam. Mladíkovi sa však dých zrýchlil. Nie, to nebol vietor, ten hlas bol skutočný. Cítil ho nie len v ušiach, ale aj v hrudi. Ako by mu niekto dýchal priamo do plúc. Mal by sa spýtať znova? Nie, lepšie bude mlčať. Možno ak to bude ignorovať, prestane to. Rob svoju prácu a neotravuj. Po práci, keď sa mladík snažil spracovať, čo videl a počul, sa k nemu priblížil druhý pomocník. Starý muž s fúzmi, ktoré mu padali až na hrudník. Jeho pohľad bol ostrý, ale jeho hlas znel takmer milo. Nemusíš sa báť, začal starý majster. Všetci počujeme veci, šepoty, hlasy. Niektorí ich vidia, ale mlyn ich potrebuje. A my potrebujeme mlyn. Čo to znamená? Spýtal sa mladík, stále otracený z toho, čo sa stalo. Starý majster sa pozrel na obrovské mlynské kolesa a zašepkal. Mlyn melie, aby sme mali čo jesť. Ale múka je... povedzme, že v tej múke je viac než len obilie. A tá truhlica, čo je v nej? Naliehal mladík. Starý majster sa však len uškrnul a potlapkal ho po pleci. Niečo, čo by si nemal vidieť. Nie ešte teraz. Mladík sa vrátil k starcovi do chatrče, no v hlave mu stále rezonovali slova starého majstra a smiech, ktorý počul pri truhlici. Cez okno pozrel na mlyn. Tento raz sa však zdalo, že na jednom z poschodí bliká svetlo. Nebolo to len obyčajné svetlo.
Bol to slabý, ale jasný obrys postavy. A zrazu sa ozvalo len tiché, melodické. Pomôž mi. Mladík sa prudko odvrátil od okna, no hlas mu stále znel v ušiach. Srdce mu búšilo a myšlienky sa miešali do nejasného víru. Bol to smiech, šepot, výkrik? Nedokázal to identifikovať, ale niečo v ňom vedelo, že to nebola náhoda. Nezvyknutý na ticho, čo? Ozval sa starec za ním. Sedel pri ohni a nalieval si trochu pálenky do malej hlinenej čaše. Nie každý zvládne ten prvý deň. Mladík naňho pozrel, váhajúc, či by sa mal zveriť. Nakoniec sa posadil vedľa neho a opatrne sa spýtal. Vy ste tam niekedy boli? Tam v mlyne? Starec sa na okamih zarazil, jeho ruka zastala vo vzduchu. Oči sa mu zúžili a na chvíľu vyzeral, ako by ho zaplavila nejaká dávna spomienka. Potom pomaly odložil čašu a vzdychol. Bol som tam, keď som bol ešte taký mladý ako ty, povedal ticho. Pracoval som pre jeho otca, ale vtedy ten mlyn ešte nebol taký, ako je dnes. Odmlčal sa a pohľad mu zaletel opäť k mlynu. Bol to normálny mlyn, ale teraz je to miesto, kde sa dejú veci, ktoré nikto nedokáže vysvetliť. Čo sa tam stalo? Naliehal mladík, hoci cítil, že odpoveď možno nebude chcieť počuť. Starec si prešiel rukou po tvári a požúchal bradu. Mlynár, keď sa oženil so svojou pani, boli ešte normálni. Ale potom zomrela. Povedali, že ju vzala horúčka. A dceru tu odvtedy nikto nevidel. Hovorí sa, že zostala v mlyne, že tam stále je. Mladíkovi prebehli zimomriavky po chrbte. A prečo? Zašepkal. Lebo mlyn si berie, čo mu patrí, odpovedal starec potichu. Ale ich rodina tam teraz žije s tým, čo spravili. Na druhý deň mladík pracoval ticho a poslušne. Ale počas obeda, keď jedli vo veľkej miestnosti mlyna, zbadal niečo zvláštne. Na poschodí, ktoré bolo temné a zakázané, sa myhol tieň. Bol to ženský obrys, rýchly, jemný pohyb. Keď zdvihol hlavu, nik iný si to nevšimol. Len starý majster, ktorý sedel oproti nemu, sa na ňo zvláštne pozrel. Po jedle sa starý majster priblížil k mladíkovi a zašepkal. Vidíš ju však? Mladík zbledol. Koho? Dceru mlynára, odpovedal ticho. Nie si prvý, kto ju vidí. A rozhodne nebudeš ani posledný. Keď sa mladík vrátil k starcovi, bol na pokraji síl. Celý deň mu hlava trešťala a obrazy z mlyna sa mu stále vybavovali pred očami. V noci však prišlo niečo oveľa horšie. Zaspal len na chvíľu, keď ho prebudil zvláštny zvuk. Niekto chodil okolo chatrče. Kroky boli tiché, ale pravidelné. Ako keby sa niekto prechádzal sem a tam. Otvoril oči a pozrel na starca. Ten pokojne spal. Zvuk bol bližšie, kroky sa zastavili priamo pod oknom. Mladík sa bal čo i len nadýchnuť. Potom začul jemné zaťukanie na sklo. Jedno, druhé, tretie. Zrazu sa objavil tieň. Obrys postavy, bol to ženský tieň. A spoza okna sa ozval hlas, tichý, ale naliehavý. Pomôž mi, prosím. Mladík vyskočil na nohy a ustúpil dozadu. Starcové oči sa otvorili. Okamžite pochopil, čo sa deje. Nepozeraj sa na ňu, zakričal a chytil mladíka za rameno. A nikdy ju nepozývaj dnu. Zvuk utichol, kroky sa vzdialili. Ale mladík vedel, že niečo ho sleduje. A vedel, že mlyn je viac než len budova na spracovanie obilia. Starec sa po chvíli posadil na posteľ, stále pevne zvierajú z mladíkovo rameno. Jeho oči boli ako dve tmavé jamy, plné strachu, aký mohol prameniť len z niečoho, čo sám zažil. Počúvaj ma, chlapče, povedal ticho, ale dôrazne. Tá postava, ktorú si videl, nie je človek. Nie je to ani duch. Je to niečo, čo ostalo v tom mlyne. Niečo, čo už nikdy nemôže odísť. A ty ju musíš ignorovať. Mladík na neho hľadel, stále otrasený. Ale to bol hlas, prosila ma, aby som jej pomohol.
Presne o to jej ide, odvetil starec a postavil sa, pomaly si zapínajúc kabát. Ako by to bol ochranný štít. Nie je to jej hlas, to je hlas mlyna. Mladík išiel ráno do mlyna s pocitom, ako by mu niečo ťažilo srdce. Jeho kroky boli pomalé, no mlyn bol rovnaký. Hlučný, škrípajúci a živý. Ale dnes sa cítil inak. Ako by stroje sledovali každý jeho pohyb. Mlynár ho privítal ako zvyčajne, tvrdým pohľadom a krátkými príkazmi. Tentokrát ho však poslal pracovať na horné poschodie. Mladík ho po schodí počul. Všetci vedeli, že je to zabudnuté miesto, kam nikto nemal chodiť. Ale mlynár to teraz zmenil. Vyčistíš to hore, povedal chladne, zatiaľ čo jeho oči sa zdánlivo zabudli do mladíkovej duše. A nezabudni, čo som ti povedal, nepýtaj sa otázky. Keď mladík vystúpil po schodoch, všetko bolo pokryté prachom. Miesto bolo neudržiavané, ale zároveň bolo cítiť, že tu stále prebýva život. Steny boli ozdobené starými obrazmi, mnohé z nich vyblednuté a poškodené vlhkosťou. Na jednom však uvidel niečo zvláštne. Bol to portrét mladého dievčata so svetlými vlasmi a jemným úsmevom. Na obraze stálo meno. Anna. Anna. Zašepkala, natiahol ruku, aby sa dotkol obrazu. Ty si ju videl však? Ozval sa za ním hlas. Bol to starý majster. Objavil sa, ako by vyliezol zo stien. Jeho tvár bola vážna, ale v jeho očiach sa zračila zvláštna znalosť. Videl som ju, ale čo je zač? Starý majster sa zasmial, no jeho vlase nebolo nič veselé. Anna bola jeho dcéra. Jediný zvyšok jeho ženy. Vždy bola krásna a vždy bola jeho najväčšia pýcha. Potom jeho hlas oslabol a naklonil sa k mladíkovi. A nakoniec bola jeho najväčšou obeťou. Mladík pocítil, ako mu zastavil srdco. Obeťou? Starý majster prikývol. Mlyn má svoje požiadavky a on ju obetoval, aby udržal koleso v pohybe. Preto to tu nikdy nezhastane. Preto sa koleso nikdy nezastaví. Mladík pokračoval v práci na hornom poschodí. Pod starou plachtou objavil zvláštnu truhlicu. Bolo na nej vyrezané rovnaké meno. Anna. Ruky sa mu chveli, keď ju pomaly otváral. Vnútri boli detské hračky, staré stužky a kúsok látky, ktorý vyzeral ako kúsok zo šiat. Ale na dne tam bolo niečo iné. Kniha. Stará kožená kniha, ktorej stránky boli pokryté zvláštnymi symbolmi a poznámkami. Niektoré boli v latinčine, iné v jazyku, ktorý nedokázal rozoznať. Na jednej z prvých stránok stálo: Rituál pre nekonečné bohatstvo. Krv z vlastného tela, mäso vlastnej krvi. Mladík knihu pustil, ako by ho popálila. Jeho dých bol rýchly. Srdce mu bilo ako o závod. Zrazu mal pocit, že miestnosť je menšia, že steny sa približujú. Šepoty sa ozývali znova, tentoraz hlasnejšie a jasnejšie. Pomôž mi, prosím, zachráň ma. Mladík schádzal po schodoch, keď ho zastavil silák. Jeho mohutná postava zaplnila priestor a jeho oči horeli hnevom. Čo si tam hľadal? Zavrčal. Len som čistil, odvetil mladík, ale jeho hlas sa driasol. Nevrav mi, že si nič nevidel. Silák zdvihol ruku, ako by mu chcel udrieť, ale v tom sa ozval mlynár. Dole, obaja, hneď! Jeho hlas bol ako rana do vzduchu. Silák ustúpil, no jeho pohľad bol prázdny. Toto ešte neskončilo, zasičal mladíkovi do tváre, keď prechádzal okolo. Mlyn už viac nebol len miestom. Stal sa živým tvorom, ktorý dýchal. Pozoroval a čakalo sa, kedy si vezme ďalšiu obeť. Mladík zišiel po vrzgajúcich schodoch a ocitol sa späť v dolnej časti mlyna. Ticho tu bolo ťaživé, ako by stroje, ktoré predtým húčali, na chvíľu stíchli, aby mohli počúvať. Mlynár stal v strede miestnosti. Jeho mohutná postava vrhala dlhý tieň na múku, ktorá pokrývala podlahu. Ty! Ukázal na mladíka, jeho prst ako ostrý nôž. Povedz mi, čo si videl? Mladík cítil, ako sa mu stiahlo hrdlo. Hoci chcel klamať, vedel, že mlynár ho okamžite prekukne.
Nič, len pracha staré veci. Mlynár sa pomaly priblížil, jeho topánky zanechávali na podlahe ťažké dlhé stopy. Klameš, myslíš, že to nevidím? Tento mlyn poznám lepšie ako vlastné ruky. Cítim, keď sa niečo zmení. Takže sa ťa teraz pýtam znova, čo si tam našiel? Mladík stál ako prikovaný, spomenul si na truhlicu, na knihu, na ten zlovesný šepot, ktorý sa mu stále ozýval v hlave. Ale ak by povedal pravdu, vedel, že by sa z tohto mlyna už nikdy nedostal. Len staré hračky a knihy, priznal nakoniec. Nič dôležité. Mlynár sa zastavil. Jeho výraz bol stále nečitateľný, ale v očiach mu zablčal zvláštny lesk. Hračky a knihy, zopakoval, ako by ochutnával tieto slova. To je všetko? Áno, pane, odpovedal mladík, snažiac sa skryť trasúce sa ruky. Mlynár sa k nemu naklonil tak blízko, že mohol cítiť jeho dých. Dúfam, že hovoríš pravdu, lebo ak nie, tento mlyn ťa nájde, chlapče, ver mi. Jeho pomsta je pomalá. Keď sa mladík vrátil k starcovi do chatrče, cítil, ako by ho mlyn stále sledoval. Jeho oči stále zalietávali k temnej siluete na kopci. Koleso sa stále točilo, pravidelne a pomaly, ako bijúce srdce, ktoré nikdy neprestane. Tú noc sa pokusil spať, ale keď zavrel oči, obrazy z horného poschodia sa mu vracali. Šepoty, tieň dievčaťa, kniha s desivým textom. A potom to uvidel jasne. Obrys postavy, ktorá sa k nemu nakláňala a šepkala mu do ucha. Zastav to, prosím, zastav to. Mladík sa prebudil s výkrikom, pokrytý studeným potom. Starec sedel vedľa neho, ticho ho sledoval. Si jeden z nich, povedal starec ticho. Vidíš veci, ktoré iní nevidia a počuješ veci, ktoré nemáš počuť. Čo to znamená? Zašepkal mladík, jeho hlas slabý a roztrasený. To znamená, že ťa mlyn začína vťahovať do seba, povedal starec. Tak ako tých, čo prišli pred tebou. A tak, ako aj jeho dcéru. Na ďalší deň bol mladík opäť poslaný na horné poschodie. Tentokrát však našiel niečo iné. Tam, kde predtým bola len truhlica, teraz stáli dve vysoké sviečky, ktorých plamene tancovali, hoci nikde nebol vietor. Medzi nimi ležela rovnaká kniha, ale otvorená. Na stránke bola napísaná veta, ktorá sa mu zdala zlovesne známa. Krv z vlastného tela, mäso vlastnej krvi. Máš odvahu dotknúť sa toho znova? Ozval sa hlas za ním. Bol to starý majster, ktorý stál v tieni miestnosti. Čo to znamená? Spýtal sa mladík a ukázal na text. Starý majster sa pomaly priblížil, jeho výraz bol temný. To znamená, že mlynár zaplatil cenu. A tú cenu stále platíme všetci. A prečo to pokračuje? Prečo niekto ten mlyn nezastaví? Starý majster sa zasmial, horko a bezradne. Zastaviť? Tento mlyn nemôžeš zastaviť. On si berie to, čo potrebuje. A ak ho niekto zastaví, vezme si nás všetkých. Mlyn bol stále živší. Každý deň bol ťažší, každý šepot hlasnejší. A mladík začínal chápať, že odtiaľ to nie je návratu. Mladík celý deň nemohol dostať z hlavy starého majstra a jeho slová. Ako by každá veta zostala vypalená v jeho mysli. Tento mlyn si berie, čo potrebuje. Prechádzal rukami cez vrecia múky, čistil kolesa, ale jeho mysel blúdila hore, na horné poschodie, kde ho stále čakala kniha, sviečky a nevypovedané tajomstvo. Keď sa slnko začalo pomaly skladať za obzor, do miestnosti vošiel silák. Jeho mohutné kroky rozozvučali drevenú podlahu. Pohľadom prešiel po mladíkovi, ktorý sa automaticky vystrel, ako by čakal výbuch. Dnes večer, zavrčal silák a ukázal na neho hrubým prstom. Ostaneš sám. Mlyn si ťa preverí. Mladík zbledol. Preverí? Ako? Silák sa zasmial, no v jeho hlase nebolo nič veselé. Každý, kto sem príde, tým musí prejsť. Len tí, čo prežijú noc, tu zostanú. Ostatní
Odmlčal sa a na jeho tvári sa zjavil výraz čistej zlomyselnosti. No ostatní tu zostanú navždy, ale inak. Keď sa zotmelo, mladík zostal v mlyne sám. Silák, starý majster a dokonca aj mlynár opustili miesto, ako by sa vyhýbali niečomu, čo nemohli alebo nechceli zažiť. Dvere sa za nimi zavreli s hlasným buchnutím, ktoré sa nieslo priazným priestorom. Prvé hodiny boli tiché. Mladík sedel pri veľkom stole, počúvajúc zvuky kolesa a snažil sa presvedčiť sám seba, že je to len obyčajná noc. Ale čoskoro sa ozvali prvé šepoty. Najskôr to bolo tiché, vzdialené. Jemné zvuky, ako keď vietor fúka cez úzky otvor. Ale čím dlhšie sa díval na tiene mihotajúce sa na stenách, tým viac sa zvuky stávali konkrétnejšími. Pomôž mi, neodchádzaj, zachraň ma. Zvuky prichádzali zo všetkých strán. Mladík sa otočil, ale nikde nikoho nevidel. Potom jeho oči padli na schody vedúce na horné poschodie. Tieň dievčaťa tam stál. Jasný, ale prchavý. Anna. Pomôž mi, zašepkala. Jej hlas bol taký zreteľný, ako by stála priamo pri ňom. Mladík zaváhal, no potom sa postavil a vykročil ku schodom. Každý krok vrzgal, ozvena sa niesla celým mlynom. Tieň sa pohol. Pomaly ustupoval, ako by ho vábil. Keď dorazil na horné poschodie, vzduch tam bol chladný a hustý. Truhlica, ktorú predtým videl, bola otvorená. Sviečky boli zhasnuté a na podlahe sa objavili stopy. Malé stopy, ako od dieťaťa. Anna? Zavolal ticho. Tieň sa zrazu pohol k nemu. S tmy vystúpila postava. Bola to ona. Jemné svetlé vlasy jej padali na plecia, oči však prázdne, ako studne bez dna. Jej ústa sa pohli, ale zvuk nevyšiel. Namiesto toho sa celé poschodie zapínilo šepotmi. On ma zradil, povedala nakoniec. Jej hlas bol chladný, vzdialený. Otec ma obetoval, mlyn ma uväznil a teraz čaká na ďalšiu dušu. Mladík cúvol, jeho nohy sa potkli o niečo na podlahe. Keď sa pozrel dole, zistil, že sa pošmykol na niečom vlhkom. Bola to krv, ktorá sa pomaly šírila z truhlice. V tej chvíli mlyn ožil. Stroje začali škrípať. Ozývali sa výkriky a zvuky, ako by sa do mechanizmov dostalo niečo, čo tam nemalo byť. Koleso sa zrazu spomalilo. Jeho rytmus bol nepravidelný, ako by zápasilo so samotnou riekou. Zo spodu sa ozval hlas mlynára, ktorý sa vrátil práve na čas, aby videl, čo sa deje. Čo si spravil? Zreval, keď trhol na horné poschodie. Jeho pohľad padol na mladíka a na krv, ktorá sa rozlievala po miestnosti. Zastav to, hneď to zastav! Ale mladík už nevládal. Anna sa na neho pozerala posledný krát. Jej oči sa zleskli zvláštnou zúfalou vďačnosťou. Potom zmizla, ako by ju pohltil mlyn. Koleso sa zastavilo úplne. Najskôr nastalo absolútne ticho, také hlboké, že mu v ušiach hučalo. Potom sa všetko začalo hýbať. Drevo praskalo, ako by sa podlaha pod ním menila na živú bytosť. Stroje, ktoré sa roky nikdy nezastavili, sa triasli, ich ozubené kolesá sa vrtali do seba, až začali pukať. Mladík cúvol, jeho chodidlá sa šmýkali po tenkej vrstve múky premiešanej s krvou. Cítil, ako sa vzduch okolo neho mení. Bol ťažký, dusivý, ako by niečo obrovské nasávalo posledné zvyšky života z miestnosti. Celý mlyn sa zrazu ocitol v mrazivom tichu. Stroje, ktoré sa neprestali hýbať ani vo vetre, ani v búrke, stáli. Dokonca aj rieka pod mlynom, ktorá vždy prúdila, teraz utichla, ako by ju niečo zastavilo na mieste. Mlynár stal uprostred horného poschodia, jeho tvár bola skamenelá hrôzou. Čo si to spravil? Zreval na mladíka, jeho hlas sa rozliehal miestnosťou, ale v jeho tóne už nebola len zlosť. Bol tam strach, číry, nepokrytý strach. Mladík sa postavil na nohy, no bol slabý, ako by jeho celé telo opustila sila. Krv na podlahe sa už nerozlievala, ale vyzerala, ako by sa vpíjala priamo do dreva. Vzduch bol ťažký, dusivý, ako keby mlyn držal svoj posledný dých. Ona, zašepkal mladík, ale nemohol dopovedať. V tej chvíli sa zo spodnej časti mlyna ozvalo škrípanie, hlboké a bolestivé, ako by sa drevo samo lámalo. Mlynár sa okamžite rozbehol dole. Silák, starý majster! Kričal, ale nikto mu neodpovedal. Mladík kráčal za ním, jeho
kroky ťažké ako olovo. Keď dorazil na spodné poschodie, našiel mlynára stať v strede miestnosti. Jeho oči boli rozšírené, telo stuhnuté. Na zemi ležal silák. Jeho mohutná postava bola zohýbaná v neprirodzených úhloch, ako by ho niečo rozdrvilo. Jeho tvár bola skrivená v maske čistej hrôzy. Mlyn, zašepkal mlynár, jeho hlas teraz slabý. On si berie, čo potrebuje. Zo stien sa začala šíriť čierna vlhkosť, ktorá kvapkala na podlahu a miešala sa so zvyškami múky. Stroje, ktoré stáli, sa zrazu začali pohybovať sami, ale nie ako predtým. Teraz sa otačali zúrivo, neovládateľné, ako by sa pokúšali uniknúť vlastnému osudu. Starý majster, zvolal mladík, ale ten sa zjavil zo zadnej miestnosti. V jeho rukách bola kniha. Tá istá kniha, ktorú našiel na hornom poschodí. Čo to má znamenať? Zreval mlynár na starého majstra. Je koniec, odpovedal starý majster, jeho hlas zvláštne pokojný. Koleso sa zastavilo, rituál je zlomený a teraz si mlyn vezme všetko, čo ostalo. Mlynár sa k nemu priblížil, ale v tom sa stroje rozbehli naplno. Čepele mlyna sa roztočili ako v hurikáne. Okolo nich sa zdvihol oblak múky, ktorý zaplnil vzduch. Mladík začal kašľať. Jeho oči slzili, ale mlynár sa neotočil. Nie! Zakričal mlynár, jeho hlas sa strácal v hukote. Vrhol sa k hlavnému mechanizmu. Jeho ruky zúfalo uchopili páky a snažili sa znova roztočiť koleso. Ale niečo sa zmenilo. Drevo sa mu pod rukami rozpadalo. Železné ozubené kolesa sa menili na popol, ktoré mu špinili prsty. S každým dotykom mu mizol kúsok kože, ako by mlyn žral jeho vlastnú silu. Musím ho opraviť, nesmie sa zastaviť. Jeho hlas bol slabší. Mladík cúvol. Nie, toto už nebol len obyčajný muž. Mlynár sa menil. Jeho telo bolo zdeformované, kosti sa mu naťahovali. Prsty sa zväčšovali a jeho oči už neboli ľudské. Boli čierne ako prázdnota medzi hviezdami. Ale mlyn už nikoho nepočúval. Drevo sa začalo lámať, steny praskali a zo stropu začali padať kusy trámov. Z múky, ktorá zaplnila miestnosť, sa zrazu začal formovať obrys. Jemný, ženský, s dlhými vlasmi, ktoré sa znášali vo vzduchu, ako by ich niesol neviditeľný vietor. Bola to Anna. Jej oči, prázdne a studené, sa upreli na mlynára. Oče, povedala ticho, ale v jej hlase bola váha celých rokov bolesti. Obetoval si ma a teraz sa mlyn obetuje tebe. Mlynár ustúpil, jeho telo sa triaslo. Anna, ja som musel, pre nás všetkých, pre rodinu. Rodina? Zopakovala Anna, jej hlas sa zlomil. Preto som zomrela? Preto som tu zostala? Anna zdvihla ruku a ukázala na mlynára. Stroje sa rozbehli ešte zúrivejšie, ich zuby zachytili jeho kábad a vtiahli ho do seba. Mlynár kričal, jeho výkrik sa niesol celým mlynom, ale nikto mu nemohol pomôcť. Stroje ho pohltili, jeho krv sa zmiešala s múkou, ktorá sa rozprášila do vzduchu. Keď sa všetko utíšilo, mlyn stal v tichu. Stroje zastali, múka sa usadila, ale vzduch bol chladný a mŕtvý. Mladík vyšiel z mlyna, jeho tvár bola bledá a oči prázdne. Dedinčania našli na druhý deň ráno mlyn opustený. Koleso stálo, rieka bola čierna a hustá ako olej. Nikto sa neodvážil vojsť dovnútra. A hoci sa o mlyne už nikto nikdy nahlas nezmienil, jeho tieň zostal. Jedného dňa, keď sa v doline preháňal silný vietor, sa pri zrúcanine mlyna zastavil malý chlapec. Hľadel na ruiny a naklonil hlavu nabok, ako by niečo počul. O chvíľu neskôr vykročil dopredu a zastavil sa pri starom kameni. A vtedy sa jeho pery pohli. Nebol to hlas, ktorý vyšiel z úst. Bol tichý, sladký, takmer detský. Znovu to roztočíme. Potom sa vietor zdvihol a jeho slova odniesol preč. Mlynár, jeho dcéra a všetci, čo do mlyna vošli, zostali navždy jeho súčasťou. A mlyn? Mlyn čakal. Čakal na ďalšieho, kto by oživil jeho kolesá.